Skvelá voľba. Som rád, že ste si našli pár minút a navštívili stránku rethinketernity.com, aby ste zistili, čo Boh hovorí o vašej poslednej večnej cieli. Dnes sú zástupy ľudí vo večnom zatratení, pretože nikdy osobne nevenovali čas, aby hľadali pravdu o večnosti. Rodinné náboženstvá, falošné učenia, ateistickí profesori, to všetko vydláždilo mnohým ľuďom cestu do večného zatratenia. Ježiš povedal, ja som cesta, pravda a život a nikto neprichádza k Otcovi iba cezo mňa. Vidíte, Biblia hovorí, že je cesta, ktorá sa človeku zdá správna, ale jej koncom sú cesty smrti. Preto by sme boli radi, keby ste, prosím, pozorne počúvali, pretože to, čo sa chystáme povedať, nie je náboženstvo vytvorené človekom. Pochádza to priamo z Božieho slova, z Biblie. Je to kniha všetkých kníh. Kritici sa pokúšali zdiskreditovať Bibliu. Diabol spochybňuje Božie slovo. Nenávidiaci Boha sa ju pokúšali spáliť. Ale napriek tomu je to večná kniha. Pedagógovia ju zosmiešňujú. Naša federálna vláda sa ju pokúsila odstrániť zo všetkých inštitúcií, veľkých budov a našich federálnych inštitúcií, na ktorých bol tento veľký národ založený. Slovo Božie. Avšak pravý Boh nebies. Slovo Božie je jedinou knihou, ktorá existuje a ktorej autor je prítomný. Vždy, keď sa otvoria jeho stránky, je to úžasná kniha. Let číslo 93 dokumentuje novodobý zázrak, ktorý pomáha dokázať, že Božie slovo je večné. Neďaleko 25-metrového krátera, ktorý úplne spopolnil všetky časti tohto lietadla, odpočívala Biblia s nepopísanými stránkami. Je to novodobý zázrak, ak chcete, aby nám Boh povedal, že jeho slovo je nezničiteľné. A takže dnes by sme vám chceli predstaviť doktora Toma Wallisa. Doktor Tom Wallis je kazateľom Božieho slova. Evanjelium káže už viac ako 74 rokov. Pán si ho použil na to, aby predstavil, čo Biblia hovorí, že je potrebné na to, aby sme sa dostali do neba. Nie to, čo hovorí on, nie to, čo hovorím ja, ale to, čo hovorí Boh vo svojom slove o večnosti. Priatelia, chcem, aby ste si uvedomili, že večnosť je naozaj dlhý čas. Aby ste sa mýlili. Je to hazard, ktorý sa neoplatí podstúpiť. Venujte prosím len niekoľko minút počúvaniu toho, čo hovorí doktor Wallis. Čo hovorí Biblia o vašom večnom cieli.